Dobrý deň, vítajte pri ďalšom videu. Dnes sme pre vás zohnali túto peknú Kiu Sportage z roku 2017. Auto je v peknom zachovalom stave, v tejto peknej šedej tmavej metalíze. Sú na ňom úplne nové gumy, nemá nejaké škrabance, preliačiny, bolo parkované vždy pod takým prístrežkom. A posledný majiteľ ho mal 6 rokov. Predtým bol ešte jeden majiteľ, čiže je to po dvoch majiteľoch. Tie gumy sú úplne nové. Môžeme sa pozrieť aj do interiéru. Tam je tiež ten stav pekný, sedadlo pekné, volant. Niečo by sa na ňom našlo, ale je pekný. Navigácia, cúvacia kamera, digiklíma, 6-stupňový manuál. Tempomat samozrejme. Pre viac informácií o tomto vozidle nás neváhajte kontaktovať telefonicky.